No, je tu dneska večer niekto? Ideme na to. Král Roman III a orálny signál Kako. Vraceme sa späť v čase. Ideme na to. Každý pláve svojím smerom a tlačí sa dopredu za vlastným menom. Píše sa rok 2015, hovno sa zmenilo a vraceme sa späť. Kedy si nadia svoje peňaženky a stúpajú hore. Dozadu sa neobzrú a ceru na to dole dole. Príčivníci na údru sú drogoví díleri. Založili to páre na živé mŕtvoly. Mladý človek stresovaný nemá na výber. Parkam si na drogu a žije celý deň. Prepadnutý obojeniu hľada peniaze. Kradne a protože keď skúvený nech stáže svoj vený život prežije na záchytke, kde mu neostane nič. Len modriny pobytke, poctivý muž sa vráca z práce domov. Za rohom počaká mladý skožol. Poctivo drogy voda do jeho tela a tak sa končí pre ňoho krvavá nedela. Pokračujú vypadnú leží v sumraku a skutí si uteká do najbližšieho vlaku. Rodina skutí, ale nemá na výber. Musí sa tým zmieriť a vybrať si nový svet. To je tvrdá realita, tak prečo mám byť ticho? Poď, ja musím za ním, že nech si sadne. To je tvrdá realita, tak prečo mám byť ticho? To je tvrdá realita, tak prečo mám byť ticho? To je tvrdá realita, tak prečo mám byť ticho? To je tvrdá realita, tak prečo mám byť ticho? To je tvrdá realita, tak prečo mám byť ticho? Politici sa ťa riešia ďalší problém a nezaujímajú, kto je hejter, tamte, oni sa ťa riešia tie smiešné škandály, ktoré po niekoľko rokov skončia v kanáli. Po niektorí zase žijú po súdskom byte a mocnia si bátor ako v svojej prosperite. Iní zase majú to i tých piči, nech sa si to stačia, niekam do piči. V parlamente sedia a hrejú stoličku, nikomu nič nepovedia, namiesto na tyčku ich zákony sú stávané pre obyčajných ľudí. Neplatia pre ulicu, čo sa večer ľudí, pouličné kurvy, žijú zase v iné ére, za mladosti fajčia a dožijú sa v viere. Niektorí si myslia, že sa ich to netýka, odvracajú tvár od týchto všetkých vecí, potom sa čujú, že na ulici chodí to zo skúpených detí. To je tvrdá realita, tak prečo mám byť ticho? To je tvrdá realita, tak prečo mám byť ticho? To je tvrdá realita, tak prečo mám byť ticho? To je tvrdá realita, prečo má byť ticho? To je tvrdá realita, tak prečo mám byť ticho? To je tvrdá realita, prečo má byť ticho? To je tvrdá realita, tak prečo mám byť ticho? To je tvrdá realita, prečo má byť ticho? A prečo má byť ticho? To je tvrdá realita, tak prečo mám byť ticho? Tak Gáči, nech urobí nejaký taký beat, tak sa hovorí. Je to tak ľahké a každý to zvládne, natiahnuť koutík a vystrelí to zbrane. Je to tak ľahké a každý to zvládne, natiahnuť koutík a vystrelí to zbrane. Zasviete celý deň robota a furt sa mi to opakuje dookola tie čisté tváre. Všade vidím čisto vete, čisto to má zodúzam za hlavou, tak to ide. 4 steny, podané kupuje kúrenie, nejde celý ide na ulici, to nechce dobre za Bratislave. Na čo hlavnom meste, kde sa ľudia rozdruhujú na dobrých a zlých, tí zlí reportér ľudia dajú sa na gangstrov a pritom sami sebe školia. Nevedia, čo sa mi kurva stane, nevedia, že ich smrť pre nás sleduje. Smrť na nich číha na každom rohu, pustia sa otáčať a robíš na čo spravíš. Máš síce veľmi a veľký dom, žiješ len chvíľu, dobre to vieš, že za chvíľu zobrieš. Je to tak ľahké a každý to zvládne, natiahnuť kohútik a vystrelí do zbrane. Je to tak ľahké a každý to zvládne, natiahnuť kohútik a vystrelí do zbrane. Je to tak ľahké a každý to zvládne, natiahnuť kohútik a vystrelí do zbrane. Je to tak ľahké a každý to zvládne. Teraz sa už kurva nikoho nebojíš, lebo máš zbraň a nebojíš sa vystreliť, ale pozor, už ťa začínajú kurva sledovať. Ľudia už o tebe začínajú rozprávať, už sa to blíži, záchodí je za chrstom, si už len so svojou nikde nevykáš von a povedz, jak máš starší zvon. Niekto ti klope, niekto ti zvoní, oni sami zvon, kurva nevieš čo spraviť, tak niekto kričí
policie a už vie, že si v piči. Padáš tu skurvenú zbraň, naťahuješ komutík a už počujem bam bam bam. Je to tak ľahké a každý to zvládne, naťahnuť komutík a vystreliť do zbrane. Je to tak ľahké a každý to zvládne, naťahnuť komutík a vystreliť do zbrane. No čo, ľúbilo sa vám?